Jedna, ide. Ide to? Ide. Raj, ide to už tam Saša. A tu každú stranu si mal zapáliť, ty vole! Zapál, ty kreten. Dojebal si to. Dobre to je. Jaký dobre si si ma zavolal? Dali sme to. To je dobré. Jaký len. Kam Discovery, to víš? Nie, to už boli. Tak dobre si môj. Dotýkaj to, keď si máš. Vôbec nič sa nepoškodí. Krčko kameru, ľudí. Ešte to horí. To všetko on spravil, Dobre. Vagabund, chuligán. Ďakujem. Dobre to bolo vráťam, dáte to popolne, koje to nebolo. Myslíte taký je, vedelko, áno? Zavistávam. Komu sa nedarí? Kúkaj to cez ten telefón. Však pozerám. Že by zajebal teraz plné pole, že? Nič. Ja som výhru zajebal, počkej, ja sa pozriem, že z ten telefón na tú výhru. Dobrá, pozri 4 odpadol som grcal. Jaké 4 Keď boli 4, to nevidel, že som 257 per 30. Pozriem ten telefón. 3. Nekúkaj do displeja. Trošku môžeš. Skoro dal. Automat. Pozriem ten displej. Je to čistá paráda. Ale som sa popálil. Udri! Počkaj. 80! 90! 100! Modrá! Dobre! 80! 80! Som tu to najviac pozeral, a ono tam neskorší nabijeme. 80, 90, 100, 90. Dneska pijeme. Díkam, to ti díkam ja. Kurva, to jedna. Nečukaj mi do toho displeju, už koľko to stojí? No, pustím to z ruky, kamoško. Pozri! Kokosná hlava, čo Môžeš to dať na Facebook toto. Jasnačko, a to musí ísť. Bohu milé. Nič. Bežíka. Áno. Môžeš to Pozri, melón. označiť, komu to patrí do toho video? Pani doktorko, a vy ste doktorka? Vieš to bola? Vaše piči sa také nedáši, že máte. A petisek. Chod na kameru, petisek. Elskar! Nie, ja to rozličím do spúšky. Mohol dať. Žebračík vyjebaný. Cez mobil to riešte. To je Rača vyhral. Krát 2. Hej. Kurva, na čo tam boli? Krát 2. Do piče, aha. No. Aj, nič. Koľko ten Joker, nič nepomohol. Dobrá. Koľko máme? Jak nič, ukážem 20 pesos. Euro 20. Euro 20, na 2,40 stačí. Dobrá. Máme euro 20, stačí. Piča vyjebaná, hnusná. Pozri, jak to dáva. Nič. 6,30, 6,20.
Pozri. Čo nedal? 45. Čo nedal? Pičovinu. Počkaj, kokot. No to je takým oblúdkom. Jak sa on si driblíš na toho Jokera? Euro 25. Čírna. Ja ti hovorím, Čírna. Nevyprávaj mi, nehovorte mi nič o toho. Dobre, potom zbytočne prehrám. Dobre. Musím zúkať sám. Keď vyhráš, krič moje meno. Olivové vlasy. Proste odmývajte vlasy. Každé ráno? Áno. Áno. A prečo si nezmývaš vlasy? Lebo keď bude spať a ráno sa zobudí, tak každý vlastne stojí úplne takto. A keď si ich ráno ozmývaš, tak si aj vyšenuješ? Nie, ide na zastávku s mokrými vlasami. Ale vždy som to robil občas, keď som mal dlhé vlasy. No, teraz to nezmocný. Nie, lebo chodím do školy od 11. sa podarí, to je tam dať s tým názvom na tretu, nebo na druhý. Okrem vlasov nič nerobíš? Za klasickú hygienu. Klasická je u teba čo? Umyť si zuby, tvár, vystrať sa, dať si kávu, bongo, dať si vlasy, proste dotáhol. Jasné. To som mal byť toto. Koľko to vám dalo? Máriu, pohody. 100 euro. Ideme bonusové kopec. 15 eur. Hráme ďalej. Nevším, máme si 15 eur. Jak si tam máš tak málo penazí za plné kole krát 2? Však tu bolo vlastne 10, však 5 som tam mal. Však ale žolíkom je krát 2, nie? Nie. Ty celkovo krát 2, keď za plné kole. No, máš. Ty máš 9 krát, to máš 5 krát 2. Vidíš, ešte raz mi to ukáž. Aha, to je plné kole krát 2. Poďme drgnúť, pod ten, kde čo. Zabijem, že kedy mi to je... Poďme drgnúť, no? To nemajú, ja to Ráno. Hej, tak ja si idem kúpiť krtek. Veď to predsa, ale už takto má strašne prižmúrené. Lásko. Daj si sa jemu štrnk. Ja som dala. Štrnky, brnky. Dobrý to. Nestopné stratuči teba. Dávam stigu. Ostatní to video. Odtedy, jak to horelo. Odtedy, jak to horelo, to ten kokot netakto. Už to má 8,5 minúty. Už to má 8,5 minúty. Ale každá sekunda, treba som povedať, že týchto 8 minút mi pripadalo ako 20 minút mojho života. A som veľmi rád. Vám je to ale pol hodina. A ty ho už nemyslel. 8 minút. Ja som 20 minút. Vidíš, ja len sa myslím. Čo si ty myslíš? Povedz, čo si myslíš? Je to 8 minút, 40 minút pekne. 8,43. To som to povedal, že 43. To teraz natočil. Krtkou výroz, Bajos. Tomáše, ty nám čo povieš? Wimberger. Pozdravujeme týmto videom pani Lečko. Karabovú Tomášovu. Bergerovú. Roleková. Jak je to dopálený ten deduktor. Ten popíš na to, koľko sírek tam ostal. Spálené sírky. Po fabrikách kontrolujú. Aj na zemi sú. Aj na zemi sú. Achtung, Achtung, Tantum Verde. Ľubíš šrajzy, flajzy, flajné. Meine Šrobin-Flies. Káni, a keď sme tu my, takto chalani sami, tak víte ako. Víte ako. Mali by ste si vyhovať. No. Všetky vena si tu len z gaci. Ty čo mi tu vlastne vydáš? Poďte, cigarieš, aj. Gupam! Čo si? Musíš si natočiť, jak si potáhne krtko. Jedni sa do nosa. Takto.
zapolovať, brat, ako ste budeme zapaliť, one. Toto video, keď dám na Facebook, tak všetci umrú. To má... To páčiš moje cigarety. To páčiš moje, ktoré peple. To je na tvojom telefóne? Jaký kokoty sprostý. Prepatý. Dal som všetko do tej cigarety stále. Kurt, dostop. Nie, kurva, ty si menej cenná. Nefajčíval? Ale ty si fajčíval? Nie, Mimi, nezapaluj si. Na sábach si fajčíval sa. Do nás tabak nepajčí. Do nás tabak nepajčí. Tam krško strál, tam krško strál. Ale sa utrem v zime, cestňom. Dobre, vypínam toto video, vypínam to. The end, the end.